Prepáčte. Idem si niečo prečítať. A ja pohľadám niekde mamu. Ty niečo vieš o tom vidieckom dievčati? José Armando mi ju spomínal, ale nie je to nič dôležité. Á, konečne si doma. Kde si bola tak dlho, Crisanta? Myslela som, že si išla do dediny, ale Jacinta tvrdila, že si bola v lese. Áno, bola som sa vonku trochu prejsť. Už dávno som nebola v okolí Casa Grande. Ak dovolíte, don Rodolfo, musím ísť do kuchyne. Všimla si si, ako Crisanta zrazu znervoznela. Mám taký dojem, že nám niečo tají, hm? To sa ti len zdá, drahý. Nechceš nič, Esmeralda? Nie, ďakujem, ale Dominga mi povedala, že si ma hľadala. Od tej skvalej oslavy som ťa ešte nevidela. Musíš mi povedať o José Armandovi. Stretla si sa s ním? Áno, Floresita. Na druhý deň v jaskyni som pre neho tancovala. A keď som prestala... No, čo sa stalo? Tancovala som iba pre neho. A keď som skončila... Ach, Floresita. Tak rada by som sa s ním opäť stretla. Od prvého dotyku ho nosím niekde tu v mojom srdci. Pokračuj, som ako na ihlách. Tak ti to prezradím, ale len tebe. Vlastne, vie to aj Fermín, ale inému to nesmieš povedať. Viem, že to, čo cítim, je láska. Láska? A ku komu? Poboskal ma Floresita. José Armando ma poboskal. Sem na ústa. Crisanta, povedz, navštívila si tú ženu? Áno, moja. A? Bola doma, hovorila som s ňou. A čo si zistila? Povedala ti, kde pochovala moju dcérku? Nie. Prečo je taká krutá? Povedala si, že chcem vidieť jej hrob a pomodliť sa za ňu. Moja dcéra ma nikdy v živote nevidela. Nedala som jej ani jeden malý boštek. Ani som ju nikdy nepohladkala. Nepovedala som jej... Ľúbim ťa, dcérenka. Ja viem, drahá. Snažila som sa. Ale povedala mi, že ju pochovala niekde hlboko v lese. A už sa nepamätá, kde. Poboskal ťa na ústa? Neviem, ako ti mám opísať všetky tie nádherné pocity. Oh, Esmeralda. Floresita, si moja priateľka, povedz mi. Myslíš, že aj on ku mne cíti to isté, čo ja k nemu? Aj keď som slepá. Ach, Esmeralda, musím ti niečo povedať. Aj tak by si sa to dozvedela. Čo? Povedz mi to. Doktor Peñarreal je už zasnúbený. O pár dní sa ožení. Viem to od Adriana a dokonca ju aj poznám, je na návšteve v Casa Grande. Také mestské dievča, veľmi namyslené, ale pekne oblečené. Adrian mi povedal, že sú zasnúbení a budú sa brať. Preto za mnou už neprišiel. Robila som si nádeje. Toľko som snívala. Neplač, Esmeralda. Povedala som ti to, aby nebolo neskoro. Už je neskoro, Floresita. Veľmi neskoro, pretože ho milujem. Synček, na čo myslíš? Na svoju svadbu? Nie, mami. Nemyslel som na nič konkrétne. Naozaj. Fatima je veľmi netrpezlivá. Už by chcela vidieť Gracielu pred oltárom. Priznám sa ti, že aj mňa trápi tvoj veľký záujem o to vidiecké dievča, čo si spomínal. Myslím, že sa volá Esmeralda však. Viem, že to znie absurdne, ale
Hovoríš o nej s takým nadšením, že... To predsa nič neznamená. Esmeralda ma dojíma. Je mi jej ľúto a cítim k nej akúsi nehu. To je naozaj všetko, synček? Áno, to je všetko. Som rada, že to viem. Bola som trochu nesvoja, ale teraz, keď si mi to povedal, som pokojná. Neboj sa, mami. Dobre viem, čo robím. A tiež, čo sa smie a čo nie. Esmeralda, neplač. Nemôžem sa na to pozerať. Lucio mi povedal, že ľudia sú zlí. Že mi môžu veľmi ublížiť. Že sa so mnou chcú iba pobaviť a zneužiť ma, lebo som slepá. A mal pravdu. Neplač. Nesmieš byť smutná. Prečo ma objímal, keď má rád inú? Prečo ma popuskal, keď ma vôbec nechce? Prečo? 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 Esmeralda! Esmeralda, nechoď preč! Esmeralda! Po smrti strýka Artura sa tvoj otec rozhodol postarať o Gracielu a Fatimu. Vieš, ako mu na nich záleží. Graciela je viac ako naša vlastná dcéra. Ja viem. Áno, a práve preto sa s ňou musím oženiť. Musíš? Nie. Nikdy som nenaliehala na tvoje city. Ty nie. Ale otec áno. Ide mu len o to, aby dedičstvo Peňarealovcov zostalo v rodine. Takže ty Gracielu nemáš rád? Neboj sa. Máme sa radi už od detstva. Hrávali sme sa na ženicha a na nevestu. Pamätáš sa? A tá hra sa stáva skutočnosťou. Prečo pláčeš, kráľovná moja? Melesio. Nie, dievčatko. Nesmieš plakať. Pozri, koľko slz máš na tvojej tváričke. Vyzerajú ako kvapky vody. Ako ranná rosa. Môže za to Dominga? Nie, Melesio. Tak to bol ten doktor, čo vyzerá ako diabol? Nie, tak potom... Tak to bol... ten poľovník. Čo mám urobiť, aby si neplakala? Nesmieš plakať. Povedz a zabijem ho. Nie, nehovor hlúposti, Melesio. To nesmieš nikdy viac povedať. Nie. Tak prečo nejdeš k vodopádu, kráľovná moja? Možno tam niekde na teba čaká. Nie, Melesio. Nikdy viac za mnou nepríde. Prečo? Urobila som chybu. Nie. Zabudla som, že som len bezvýznamné dievča. A začala som snívať. Nie, kráľovná moja, prekliatý polovník. Mal radšej strieľať na tých vtáčikov, než raniť tvoje dobré srdiečko.
milovník. Čo tu chceš? Nevieš, kde je Esmeralda. Čo od nej chceš? Chcem ju pozdraviť. Nie. Nie. Povedal som jej, že si dobrý človek, ale nie je to pravda. Si zlý. Si zlý. Prečo? Minule som ti dal peniaz. Zabudol si? My dvaja sme priatelia. Nie. Ja nie som tvoj priateľ, lebo kvôli tebe plače moja drahá kráľovná. Moje dievčatko plače. Plače. Áno, Esmeralda. Stále plače. Najradšej by som ťa zabil. Ale zakázala mi to. Si zlý. Si zlý. Si veľmi zlý. Ty si naozaj zlý človek. Prečo sa ponáhľaš? Vieš, Adrián, musím ísť rýchlo za Esmeraldou. Čo sa stalo? Nepoviem ti to, pretože by sa hnevala. Možno jej pomôžem. Včera, keď bola u mňa, povedala som jej niečo nepríjemné. Je zamilovaná do syna Dona Rodolfa a ja som jej prezradila, že má snúbenicu. Čo má ona schod s Armandom? Vieš, objímal ju a poboskal na ústa. Ten podľak! Vravel som mu, aby jej dal pokoj. Toto len tak nenechám. Adrián, počkaj! Nechaj ma! Adrián! Adrián! Ach Bože, to bude plaču. Esmeralda plače kvôli tebe. Malý moment! Adrián, dobre, že ťa vidím. Ste podliak a sákerný ako hyena. Nerozumiem ti. Ja vám občerstvím pamäť. Vstaňte a bráňte sa ako chlap. Sviniar! Ako sa opovážil k nej priblížiť? Musí predsa vedieť, že Esmeralda patrí mne. Nikto iný sa jej nesmie dotknúť, ani sa k nej priblížiť. Môžem ďalej? Pane Bože. Priniesla som vám lieky a šálku čaju, aby ste ich mohli zapiť. Čo sa vám stalo, doktor? Stalo sa to, čoho som sa vždy obával. Do cesty mi vošiel mladý, zdravý a pekný muž. Vzdelaný ako ja a chcem ju ukradnúť. Hovoríte o Esmeralde? O kom inom by som hovoril? O kom asi? Ak je ten muž taký, ako hovoríte, nemá záujem o dievča, ako je ona. Možno ju nemiluje. Ale určite ho priťahuje jej krása, nevinnosť, no a vedomie, že nemá nikoho a že si s ňou môže robiť, čo sa mu zachce. A ona... Ona je taká naivná. Hlúpa, domýšľavá. Rozpráva o ňom, čo k nemu cíti, ako by chcela, aby